rodiči, a vy nám miesto detí nám posielate duchov? Ale musím povedať, že vydarených duchov. Vážený pán primátor, vážení predstavitelia mesta, milí hostia, milí kolegovia dôchodcovia, milí rodičia, som veľmi rada, že dnes sme sa tu stretli na takom milom stretnutí, kde si spolu s vami chceme osláviť 40 rokov našej školy. Za tých 40 rokov určite, keby sme postavili jeden rád všetkých žiakov, ktorí absolvovali našu základnú školu, tak by sme videli, že je ich neurekom. A videli by sme, že určite sú to úspešní, nadaní ľudia, ktorí pomáhajú možno aj nášmu mestu, veľmi náš pán primátor, absolvent našej školy a podobne. Takže určite za 40 rokov je za nami vidieť veľa práce. Ja musím povedať, že za týmito deviatackými duchmi, čo ste tu videli, mi bude aj celkom ľúto, lebo boli veľmi šikovní. Naozaj bol. Ale tak musím povedať, že títo maličkí super duchovia, ich v tej tvorivosti, ktorú oni robia v rámci super triedy, tak ich už trošku aj predbehli. Takže dúfam, že budú úplne fantastickí, keď budú deviatakmi. Darí sa to vďaka šikovnosti a tvorivosti našich učiteľov a ich mravenčej práce, ktorá možno mnohým ľuďom sa bežne zdá, že je veľmi jednoduchá, že máme veľa prázdnin a tak ďalej. Ale poviem úprimne, keď chcú, aby boli učitelia takéto výsledky a aby sme sa fantasticky umiestnili aj na súťažiach, tak tá práca je veľmi náročná, veľmi ťažká a potom si aj tie prázdniny zaslúžia. Ja si myslím, že tak ako naša škola funguje a teraz v posledných rokoch, je to aj vďaka tomu, že máme veľkú podporu zo strany mesta, predstaviteľov mesta. Musím povedať, že ako školy to veľmi cítime. Preto sa nám dobre pracuje, preto môžeme mať takéto programy, môžeme mať takéto oslavy a môžeme vlastne sa aj píšiť fantastickými výsledkami. A za to sa chcem poďakovať pánovi primátorovi, pánom poslancom a všetkým predstaviteľom mesta, ktorí pomáhajú našim školám, aby sme v pokoji, v kľude mohli fungovať. A ja by som aj v tejto chvíli chcela pozvať pána primátora, aby povedal pár